V Komárne sme si pripomenuli výročie deportácie Židov z nášho mesta. Antal Pasternák, predseda židovskej náboženskej obce, predniesol pri tejto príležitosti prejav v židovskom cintoríne. Následne budapešťanský rabín Deutsch Peter hovoril o kalvárii európskych Židov. Na spomienkovom stretnutí vystúpil hlavný kantor Anatolij Klavanský. בחייכון וביומיכון ובחיי דכון ביש ישראל בעגולו בזמן קורי ואימרו אמן. Po spomienkovom stretnutí účastníci odhalili na Alžbetinom ostrove pamätník Židom, ktorých počas vojny postrieľali a vrhli pod ľad do Dunaja. V Komárňa v okolí Nilaši zavražili množstvo miestnych obyvateľov. Časť týchto udalostí sa diala v čase, keď sa diali deportácie. Tie začali skoro na jar, v 44. a ťahali sa až do začiatku roka 1945. Aj z toho dôvodu neexistujú úplne presné údaje a nie je isté, že sa ich podarí niekedy úplne zozbierať. Existujú spomienky rodinných príslušníkov, deportovaných a ďalšie pramene, historické pramene, ktoré tieto skutočnosti bádali. A myslíme si, že je dôležité, aby o nich vedeli aj Komárňania. Aj preto sme sa rozhodli pre toto autentické miesto, breh Dunaja. Také miesto, ktorým prechádzali mnohí. Zrod pamätníka podporil Dunajský fond Stredoeurópskej nadácie, ktorý podporuje také individuálne skupinové záujmy, ktoré prispiejú k zlepšeniu života pri Dunaji a v jeho okolí. Dunajský fond Stredoeurópskej nadácie podporuje spolupatričnosť na rieke. Toto je rozhodne projekt, ktorý si zaslúži podporu. Jednak teda v tom zmysle samozrejme, že si pripomíname jednu tragédiu, na ktorú je dôležité nezabudnúť. A na druhej strane je tu aj to posolstvo o našej schopnosti pozerať sa spoločne do budúcnosti. A tá rieka vlastne je akýmsi symbolom toho, že vlastne spoločne zdieľame tieto naše životy, tento náš čas a tento náš priestor. Na úpravu okolia pamätníka finančne prispela aj samospráva mesta Komárno. Pamätné miesto každému, kto tu stojí, respektíve kto pôjde tadiaľ, to pripomenie, že do budúcna musíme vzájomne dávať na seba o mnoho väčší pozor. Upozorní, že do budúcna nesmieme poskytovať priestor, byť ticho či privierať oči, ba nebodaj stať sa spolupáchateľmi takýchto a podobných hrôz. Musíme na seba vzájomne dávať väčší pozor a vždy sa musíme postaviť za našich druhov. Na odhalený pamätník boli podľa židovských tradícií položené spomienkové kamienky. Starú mamu Láslo Salajho zastrelili pri Dunaji v Komárne. Vnuk priniesol na symbolické miesto jej posledného odpočinku dve ruže. Nem ismertem a nagymamámat, és a nagynéním itt volt a helyszínen. Ja som svoju starú mamu nepoznal a tu na mieste bola aj moja teta. Ona o tom rozprávala a vtedy som pocítil, keďže som miloval mojich rodičov, že musím niečo spraviť. Viac toho síce už dnes nedokážem. A to všetko som sa dozvedel od mojej tety. Neviem ani presný dátum, čas. Viem len, že to bolo v 44. Tu ležali oni. Takéto priekopy tu boli, keď približne v týchto miestach Nilaši postrieľali pod ľad aj moju starú mamu. Členovia Komárňanskej židovskej náboženskej obce sa snažia objaviť všetkých preživších, ich rodinných príslušníkov, ktorí by dokázali spresniť počet postrelených obetí hodených do Dunaja, ich mená, keďže vtedajšie dokumenty o týchto hrôzach prakticky neexistujú.